Tento týždeň začali prvé stavebné práce, to znamená jednak príprava prístupovej cesty ku stavenisku z dôvodu, aby sme neobmedzovali premávku a prevádzku normálnych ciest v nemocnici. Tým pádom bude cestná komunikácia v nemocnici tak, ako doposiaľ, a všetky auta, ktoré budú súvisieť s rekonštrukciou, budú chodiť cez špeciálnu prístupovú cestu. Poďalšie, tu ako vidíte vedľa mňa, už je oplotený priestor staveniska, kde staviteľ začne navážať postupne všetky potrebné veci od kontajnerov, kde budú ubytovaní, cez materiál a tak ďalej. A my sme museli samozrejme urobiť ale bezpečnostné opatrenia, aby nedošlo ku kontaktu medzi staviteľom, stavbármi a pacientmi, zamestnancami. To znamená, museli sme celý ten veľký priestor oplotiť, teda oplotil to staviteľ. A zároveň my sme museli vyriešiť prístupovú cestu jednak ku detskej pohotovosti, pretože tá bola dlhé roky týmto smerom a takto budú musieť pacienti a ich rodičia chodiť dookola, ale to je jediné možné riešenie. Zároveň je tu množstvo špecializovaných detských ambulancií a musíme si uvedomiť, že tento stav môže trvať až 2 roky, pretože 2 roky tu bude celý čas stavebný ruch. Hľadali sme najlepšie riešenia, aby to jednak čo najmenej stresovalo pacientov, ale zároveň, aby to bolo čo najefektívnejšie a mohli sme čo najjednoduchšie stavať, pretože naša predstava je, keď nenastanú komplikácie, je, že by sme radi dokončili celú túto rekonštrukciu z plánu obnovy a odolnosti do konca roku 2025, aj keď definitívny termín je jún 2026. Takže postupne dávame všetky informačné tabule okolo plotu, navádzame pacientov, ako majú ísť na detské ambulancie a hlavne večer na detskú pohotovosť, pretože tí, ktorí tu bežne nechodia, tak môžu byť trochu zmetení, že prídu a čo majú robiť. Takže doplňame všetky informačné tabule, ako uvidíte, aby naozaj zároveň je to večer osvetlené, zároveň bude ten chodník čistený celý dookola, aby mohli jednoducho čo najjednoduchšie pochopiť rodičia a detičky, ktoré sú choré, ako sa majú dostať na tieto ambulancie.